Na lásku treba dvoch. Je si čudná? Čudná? Áno, ja viem. Si priveľmi šťastná. A prečo by som nemala byť priveľmi šťastná? Mám predsa skvelého manžela, zdravé deti, čo viac treba? To stačí. Vysmievaš sa mi? To by som si nedovolila. Nezahrávaj sa so mnou. Už som ti to povedal. Nasadíš mi parohy a zabijem ťa. Čo odo mňa chceš? Správaj sa ako moja žena. Aha, to myslíš, že budem zavretá doma a unudím sa na smrť? To si tým myslel? Len tak ďalej a niečo uvidíš. Čo? Čo uvidím? Dávaj pozor na to, čo robíš. Budem ťa sledovať. Ja sa už nemienim s tebou rozčuľovať. Ahoj, ahoj. Chcete počuť vtip? Ahoj, ten hovor. No. Peťo príde zo školy a plače. Oci, v škole sa mi smejú a hovoria mi Travolta. Kto? Všetci. No čo, nevidíš, že tancujem ako Travolta? V tom je ten vtip. Smeješ sa preto, že sa ti ten vtip páčil, alebo preto, že ma nechceš uraziť? Nechcem ťa uraziť, nepochopila som ho. Páči sa mi, že si úprimná. A mne tvoje nepodarané vtipy. Dobre, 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 niečo sa tu rysuje, nový párik. Á, kuči, kuči, kuči. Ahoj, Lina. Prečo si mi nepovedala, že prišiel? No, ja... Nevadí, nevadí, to je v poriadku, Gloria, ja mu s tým pomôžem. Ale nie, Lina, ja to urobím. Ja to urobím, nemáš ty náhodou nejakú prácu v kúpeľni? Nie, nemám, vieš, že nie. Tak si nejakú nájdi, ja ti pomôžem. Nie, Lina, to je v poriadku, Gloria mi už pomáha. Ďakujem. Ďakujem. Pre Milagros. To je pre moju dcéru? Nie, nie sú pre slečnu Viktóriu. A pre koho teda sú? Pre pani Luizu. Čo? Áno. Pre Luizu? Áno, pane. A kto ich posiela? Nebola to vizitka, ale prišli na jej meno. Aha. Nejaký odosielateľ? Nie, pane. Hovoril som, že je pani v poslednom čase čudná. Hodí ich do koša. Dobre, pane. Nesadil som mu chrobáka do hlavy. Kto poslal tie kvety? Aké kvety? Nehraj sa na sprostu. Neviem, o čom hovoríš. Ty nevieš? Nie. Bola si včera vonku? Áno, bola. Kam si šla? Do kina. S kým? Sama. S kým? Sama! To je posledné slovo? Áno, išla som do kina sama, neklamem. Dobre. Zostaneš tu zatvorená. Nedovolím ti, aby si si zo mňa uťahovala. Federico! Federico! Otvor! Federico! To je ono. Čo je s tebou? Najprv ma pozveš k sebe a potom, keď tam prídem, teba nie. Teraz sa ukážeš a ani nezavoláš. Prepáč, no, Bobby, ja neviem, čo sa so mnou robí. To, čo zvyčajné? To, čo zvyčajné. No, ja viem, že to, čo zvyčajné, tušil som to, Carlito. Čo? Všetko je to na nič. Všetko je deje? To... Tak čo je? Neviem, povieš čo mi mám to? Robiť prosto. Neviem, čo mám robiť. Neviem. No s Carlito, ona mi proste neverí. Prosím ťa, akože ti neverí? Neverí ničomu, ako... čo ja hovorím. Neverí, že stále na ňu myslím, že keď hovorím s tebou, hovorím stále iba o nej. Neverí, že keď hrám na klavír, myslím stále iba na ňu. Ničomu z toho neverí. A teraz mi niečo povedz. Nemyslíš, že by si mal urobiť niečo, po čom by ti konečne uverila? Na čo asi? Mal by si urobiť niečo naozaj šokujúceho. Niečo mi napadlo. Čo ti napadlo?
Pozor na to, prezradíš sa pred celou rodinou. Ale Bobby, ako sa môžem prezradiť viac ako doteraz? Jediné, čo som ešte neurobil, je, že som nebehal po dome nahý. Stále sa okolo nej krútim. Neviem, čo mám pre ňu ešte viac urobiť. Už som sa prezradil pred starou mamou, pred Andreou, pred otcom. Dobre, prosto dobre. Pred každým. Si ochotný vypočuť si môj nápad? Musíš sa prezradiť o mnoho viac. Tak čo? No, dobre. Tak ma počúvaj. Hádaj, Milagros, prečo som ťa chytila? Aby si ma vyľakal. Aby som ti ukázal prekvapenie. Prekvapenie pre mňa? Máš ich rada? No, občas, ale skôr... Tak poď, bude nie, sa ti páčiť. Nie, ja nechcem. Len poď. Dobrý deň, čakám tu na vás. Na mňa? Mhm. To je návrhárka, čo robila svadobné šaty pre Viki. Áno, nečudujem sa, že ste sa mi zdali povedomá. Som Norma. Zdravím. Ahoj, Čolito. Tak toto je to prekvapenie, že chodí s inou ženou? Nie, prečo to hovoríš? Prídem k tebe do izby a nájdem ju tu. Nie, Norma je známa návrhárka. Je u nás najlepšia. Ďakujem za pochvalu. Navrhne ti svadobné šaty. Mne? Mhm. Áno, tvoje svadobné šaty. Berieme sa, alebo nie? Ako to, že je zatvorená? Na príkaz pána Federika je pani Luisa zatvorená vo svojej izbe. Prečo, prosím ťa? Obávam sa, že je to opäť recidíva. Ach, môj Bože, nie. Povedz, prečo je pre Luizu také ťažké prestať piť? Je to ťažká choroba. Pán Federico kvôli tejto situácii veľmi trpí. Áno, všetci kvôli tomu trpíme. Ale Luisa musí prežívať hotové peklo. Áno, vstúpte. Ahoj, mama. Ďakujem, Bernardo. Môžeš ísť. Isté. Sadni si, Federico. Vicky hovorila, že mám prísť. No? S Luizou je to vraj hrozné. Áno, je to príšerné. Federico, zmení sa to niekedy. Tak toto nejde. Na to sa pýtam vždy, keď sa to stane. A teraz mi odpovedz, ale úprimne. Myslíš si, že ak ju zatvoríš, niečo vyriešiš? Ja neviem, možno by sme ju mali odviesť do nemocnice, ale... Nechcem o tom hovoriť, veľmi sa ma to dotýka. Áno, ja viem. Viem. A pôjdem na večeru. Nie, počkaj. Je tu ešte niečo. Niečo by som rada vedela. Čo? Čo si robil pri hrobe Milagrosinej matky? Mámo, táma. No, len poďte ďalej. To je... Prepáčte, pani. Priniesol som liek. Prečo mi to robíte? Hovorili ste, že ste na mojej strane. Že nenávidíte môjho muža. Áno, je to tak, pani. Ale ja nedávam rozkazy. Ja ich iba plním. Kedy sa táto nočná mora skončí? Veď odpoveď nie je ťažká. Ja vám nerozumiem. Tá nočná mora sa skončí, len čo sa rozhodnete. Milagros, poď sem, poď. Ja? Chcem s tebou hovoriť, no tak poď už. Ten chlap to namaloval naozaj rýchle, čo? Tak čo myslíš? Neviem. Neviem. Ty predsa musíš zo seba vydať to najlepšie. Ale musíš chcieť. Myslíš si, že sa jej to bude páčiť? No. Pane Bože. Určite, toto ju na 100% položí, veď uvidíš. Dostane z toho záchvat smiechu, nemôžeš poprieť, že je to smiešné. Ale to je práve ono, o to nám práve ide. Keď uvidíš, že sa kvôli nej zosmiešňuješ a robíš blbosti, tak ti uverí, bude z toho hotová. To si píš a bude iba tvoja.
Tak dobre, presvedčil si ma. Ja mám vždy pravdu. Hlavu hore a dobre ma počúvaj. No, no. Ten transparent si vezmi domov a v noci, keď budú všetci spať, zavez ho do obývačky. No. Zajtra budú všetci prekvapení. Nepochybujem o tom, že to bude prekvapenie. O tom nepochybujem. No tak, kamoško, daj. Život je krásny. Tak utekaj. Želám ti veľa šťastia. Jasné? Modli sa za mňa, budem Neboj ho potrebovať. Neboj sa, len pokoj, budeš mať šťastie.